pod Lomnickým štítom budeme hľadať krásne tatranské apartmány. Mňa zaujíma, prečo Tatry? Tatry preto, lebo ja som motorkár a Tatry ma ťahajú strašne. Každopádne by to malo mať minimálne dve izby, veľkú kúpeľňu. Zadajme lokalitu nejakú, kde by to malo byť? Tatranská Lomnica a blízke okolie. Lokalitu poznám, nepoznám cenu. Tak tých 200 tisíc... To je max. To je max, to je top. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.